Príjemný dobrý deň. Mám pre vás fantastické správy a to, že je opäť možné získať naše akreditované online kurzy zadarmo cez úrad práce. A to jak pre nezamestnaných, tak aj zamestnaných. No a v tomto videu rozoberiem, ako to celé bude fungovať ako sa u nás môžete vzdelávať až jeden celý rok zadarmo, prípadne dokonca dva roky zdarma, ak využijete dve požiadavky. Takže úrad práce vie preplatiť naše online kurzy. Od 8.4. priamo sa bude otvárať nový národný projekt s názvom Zručnosti pre trh práce. Je to veľmi podobné ako predchodce programy, ako boli repas, kompas, prípadne nestrať prácu. Teraz to bude všetko riešené cez jeden národný projekt a to pre ešte raz zamestnaných a aj nezamestnaných. Od 8.4. pribudne na webe priamo ministerstva aj na našom a tlačivo príslušnej požiadavky, takže si ho budete môcť stiahnuť a požiadať o preplatenie kurzov. Komu je ten celý projekt určený alebo aké sú nejaké cieľové skupiny? Prvá kategória sú nezamestnaní, to znamená, ak ste aktuálne evidovaní ako uchádzač o zamestnanie, prípadne ste zamestnaní, niekde pracujete, klasika trvalý pracovný pomer alebo nejaký čiastočný úvezok, tak je možné sa v podstate dopracovať k preplateniu online kurzov. A to tak, že napríklad ste záujemca, ktorý sa chce napríklad lepšie uplatiť na trhu práce alebo nechcete stratiť prácu, prípadne chcete zmeniť prácu, alebo jednoducho potrebujete k tej novej práce nové vedomosti a zručnosti. Prípadne býva celkom časté, že ako váš zamestnávateľ vás vyžaduje nové vedomosti alebo jednoducho si potrebujete doplniť znalosti a vedomosti práve v tej oblasti, kde sa chcete uplatniť na trhu práce. Prioritu majú tzv. znevýhodnení uchádzači, čo to znamená. Ak ste mladý človek, ktorý skončil strednú vysokú školu, prípadne ste občan do veku 26 rokov, tak spadáte priamo do kategórie znevýhodnení uchádzači, máte tzv. plusové bodíky k preplateniu rovnako ak ste občan nad 50 rokov, napríklad máte problém s nájdením práce a chcete si doplniť vzdelanie, aby ste si, jak sa hovorí, zlepšili znalosti, používanie programov, to znamená, aby ste mali väčšie znalosti a tým pádom šancu uspieť na pracovnom povore, alebo keď chcete podnikať. Rovnako, ak ste evidovaní ako uchádzač, najmenej 12 po sebe následujúcich mesiacov, prípadne, ak máte nižšie ako stredné odborné vzdelanie, a podobne sú tu vypísané ďalšie kategórie, ako napríklad, ak ste nemali ešte zamestnanie, takéže pravidelné zamestnanie, alebo ste nevykonávali samostatne zárobkovú činnosť dlhšie ako 6 po sebe idúcich následovných mesiacov. To isté, štátni príslušníci tretej krajiny, ktorým bol udelný azyl alebo osamel dospelé osoby, ktoré samozrejme sú odkazané na starostlivosť alebo sa starajú napríklad o jedno dieťa pred skončením povinnej školskej dochádzky. To isté občania so zdravotným postihnutím. Čiže sme to mali zosumarizovať, sú to teda občania do 26 a nad 50 rokov, dlhodobo nezamestnaní, ľudia s nižším ako stredným odborným vzdelaním, samoživitelia, prípadne zdravotne postihnutí. Toto sú tzv. znevýhodnení uchádzači, ktorí majú keby tie plusové bodíky k schváleniu príslušnej požiadavky. Rovno prezradím, že ak ste živnostník, podnikateľ alebo ste denný študent, tak bohužiaľ nemáte ako keby mať možnosť preplatenia kurzov, pretože tieto cieľové skupiny nepokrýva tento projekt. No, Pozrite sa na našu podstránku na vita.sk. Vytvorili sme špeciálne balíky online kurzov na mieru pre preplatenie úradom práce. Nájdete tam viac ako 30 rôznych balíkov v oblasti ako sú programovanie, kancelárske balíky, SAP, grafika design, databázy, webové stránky, prípadne marketing a databázy, takže určite si príjete na svoje. Všetky tie kurzy sme pripravovali tak, aby boli a jedna schválne úradom práce, pretože zatiaľ za tých 12 rokov, čo sa venujeme vzdelávaniu a podnikaniu, sme mali viac ako tisíc ľudí, ktoré, ktorí u nás absolvovali prostredníctvom starších programov, či už Repas, Kompas, Nestrať prácu, práve tieto balíky kurzov. Zároveň, čo je dôležité, všetky tie balíky kurzov sú zložené z akreditovaných kurzov. Len akreditované kurzy sú 100% preplácané úradom práce. No a naše kurzy sú teda preplácané v 100% výške práve preto, že sú akreditované, certifikované. Zároveň, keby som sa chcel pochváliť, tak ako jediná firma na Slovensku, vôbec máme akreditované a certifikované online kurzy. No a zároveň máme aj najväčší počet akreditovaných kurzov na trhu, a to je až 923, ak si pozrete stránku Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Neakreditované kurzy budú preplácať len do výšky 60 až 80%, čiže by ste museli doplácať z vlastného. Takže v prípade, že si zvolíte naše akreditované certifikované kurzy, ktorému teda zodpoveda aj vyššia kvalita a myslím si, že aj také zábavné vtipné vsúky, tak máte to 100% preplatené. Zároveň rozsiahle videúkážky máme pri každom kurze alebo si priamo na YouTube kanále IT Akadémie viete pozrieť jednotlivé ukážky kurzov. Nejaké dôležité informácie, suma, ktoré je možné si nechať preplatiť podľa našich skúseností je od 500 do cca 1300 eur z DPH. No a spomínal som teda, že naše kurzy sú akreditované a preto je preplácaná 100% výška ceny kurzov. No a možno prezajímavosť, priemerná dĺžka tých akreditovaných kurzov je 16 dní, to znamená je to 139 hodín kvalitného vzdelávania. Aby sme vás podporili v vzdelávaní, tak my vám ponecháme aj po skončení tohto programu a preplatenia kurzov až prístup celý jeden rok. Čiže celkovo sa môžete rok vzdelávať aj po skončení tohto programu úradom práce, takže je na vás, kedy sa budete potom ďalej vzdelávať. K dispozícii bude naša platforma ak 24, 7, 365 dní v roku. Tlačí vám, ktoré budú k dispozícii, budú priamo na webe úradu práce, prípadne na našom webe od 8.4. Celkovo budú tri aktivity. Prvá je viazaná na nezamestnaných ľudí, potom na nezamestnaných mladých ľudí a potom pre zamestnaných, to znamená záujemcovia o zamestnanie. Ale aj keď sú tri aktivity, mali by byť dva, dve tlačivka, takže budú dve typy požiadaviek, bude tlačivo ktoré bude pre nezamestnaných ľudí a nezamestnaných mladých ľudí a bude tlačivo s poždavkou pre zamestnaných. Potom existujú tým tlačivám časť A a časť B, tak aby vás nepomýlilo toto rozdelenie, ale celkovo budú dve tlačivka. Jedno bude teda pre nezamestnaných a nezamestnaných mladých a druhý bude pre zamestnaných. No po úspešnom absolvovaní nášho kurzu získate takýto krásny certifikátik. V spodnej časti bude tzv. ide overenia, aby ste si či už vy, potenciálny zamestnávateľ alebo aj úrad práce vedeli overiť, že skutočne kurz absolvovali. No a na otázku, že prečo práve vy? Už som spomenul, že máme teda akreditované kurzy, čo mu zodpoveda vysoká kvalita, ich 923 a na našej vzdelávacej platforme nájdete aktuálne 470 online kurzov, čo je skutočne najväčší počet online kurzov, na Slovensku. Robíme zážitkové online vzdelávanie, takže si môžete pozrieť akúkoľvek videokážku pri každom kurze. To znamená vzdelávame a pripravujeme ľudí na budúce povolanie. Tým, že je to akreditované, budete mať 100% na preplatenie kurzu bez doplatkov, takže nemusíte so svojho zaplatiť ak sa hovorí, ani cent. No a zároveň vám ponecháme prístup až jeden celý rok, takže sa môžete vzdelávať kedy chcete, ako chcete, 365 dní v roku. Takže ani nemusíte čakať na nejaké prezenčné školenie, kým sa naplní nejaká kapacita, alebo jednoducho chcete ísť svojou rýchlosťou, tempom a sa jednoducho podľa seba. Tie balíčky sme pripravili na mieru pre úrad práce, aby s tým bolo čo najmenej problémov a jej boli schváliteľné, keďže v minulosti už u nás absolvovalo viac ako tisíc absolventov cez tieto balíčky práve vzdelávacie programy cez úrad práce. V minulosti to bol repas, kompas a nestrať prácu. Všetky materiály dostanete na stiahnutie, budú k dispozícii prezentácie, naše platené rôzne e-knihy. To znamená, všetko si budete môcť potom aj u seba ponechať. No a teda ponecháme vám prístup až jeden celý rok. Dokonca je možné si podať dve požiadavky a dokonca úrad práce aj preferuje, aby ste potom pokračovali v tom vzdelávacom projekte. Takže ak si podáte u nás potom aj druhú požiadavku, tak môžete mať aj dva roky a prístup ku všetkým našim online kurzom. Takže teoreticky prakticky si môžete požiadať druhú požiadavku. Máme dosť zákazníkov, ktorí si podali dve požiadavky a reálne obidve u nás. Opäť úrad práce to hodnotí veľmi pozitívne, že pokračujte vo vzdelávaní. Takže na našom webe Vita.sk sme pripravili v hornom rohu rozbolci zoznam so online kurzy, kde si nájdete priamo balík online kurzov. Takže rovno prvá kategória sú online kurzy školenia pre úrad práce. Takže nájdete tam aktuálne viac ako 30 balíkov, ktoré sú v rôznych kategóriách. To znamená, ak vás zaujímajú napríklad kancelárske balíky, chcete zlepšiť vek celý, nájdete tam programovacie jazyky, čo chcete naučiť v Java, v C++, v Python, chcete sa naučiť testovať software. Máme tam z Brusu nové kurzy na SAP, na ABAP. a chcete sa naučiť používať SAP, veľký dôležitý robustný informačný systém, ktorý používajú účtovníci, nákupcovia, bežne veľké spoločnosti vrátane štátu. Nezabudli sme ani na digitálnych marketerov, manažerov, takže sú tam pripravené opäť takisto z zbrusunové kurzy na Facebook marketing, digitálne, alebo chcete online marketing. Nájdete tam SEO, PPC, Google Ads, LinkedIn a množstvo, množstvo iného. Ak vás zaujíma design UX UI, rovnako sme pripravili balík na mieru. To isté pre databázy, Dokonca je možné si prepratiť akretóny kurz lektora. Takže ak sa chcete živiť kurzami, prezentáciami, radi vzdelávate, ste pedagóg alebo chcete byť profesionálny lektor, tak určite je tu jedna z možností využiť aj balík pre lektora. Takže mrknite na náš web VITSK, v hornom rohu nájdete online kurzy, rozboloci zoznam so a rovno prvá kategória sú kurzy online školenia pre úrad práce. Takže vyberte si, balík online kurzov, ktorý sa vám pozdáva. My vám reálne vieme dať potom prístup všetkým našim kurzom. Samozrejme pre, pre úrad práce potrebné si vybrať príslušný balík. Vyplníte si na tejto podstránke formulárik, aby ste získali kurzy zadarmo, alebo nás môžete rovno kontaktovať na e-mailom kolegyne na infozavináčvita.sk. Všetky tieto odkazy, vrátane e-mailu, budú v popise tohto videa aj v komentári pod videom. Takže ďakujeme, budem sa tešiť na vaše žiadosti a požiadavky na kurzy. Máte sa krásne, všetko dobré.